Dobrý deň. Vítajte späť. Dobrý deň. Tak, ako sa máte? Ujde to. Aké ste mali ráno? Nič zaujímavé. Darí sa vám zvládať vaše epizódy? Dávka liekov postačuje? Myslím, že áno. Všimol som si, že máte na ruke 2 nové jazvy. Toto... To som sa len niekde uškrabol. V poriadku. Nehody sa predsa stávajú, všakže. Áno. OK. A teraz by som to skúsil trochu inak. Prečo mi klamete? Prosím. Odkedy ste sem vošli, vidím, že nie ste v psychickej pohode. Nesúdim vás. Práve naopak, chcem vám pomôcť. Chcete mi pomôcť? Chcete nadrieť? Aspoň trošku. Do tej temnoty. A nebojíte sa, že sa tam utopíte spolu so mnou? Som tu pre vás. Prosím, zverte sa mi s tým, čo vás trápi. Viete, aký je to pocit líhať si večer čo večer do postele s tým, že vás nezaujíma, či sa ráno zobudíte. Že vás nezaujíma, či oproti idúce auto prejde do protismeru. Že máte pocit, že absolútne oslobodenie je vaša jediná túžba. Že temnota je jediné, čo vás objíma s láskou a pochopením. A zároveň to vo vás rozpúšťa aj tie posledné zvyšky ľudskosti a túžby bytia. Poznáte ten pocit? Nie. Tak vítajte v mojom svete. Myslím, že všetko môže zostať po starom. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. A ja vám ďakujem veľmi pekne. Sestrička vám dá ďalší termín. Dovidenia.